Niečo obrovské prichádza na ostrov Pink. Posilka a moja legendárna osobnosť. Husté. Pred vami stojí tá najextrémnejšia banda. Surfujú po svete a sú samá sranda. Sú tu! Ó, veľká peťka. Vďaka ním som dnes taký, aký som. Nazdar, drobčekovia. Čo? Kto? Čo? Pane Bože! Pane Bože! Si najlepšejší. Sony Pictures Animation a WWE Studios uvádza JC, Undertaker, Hunter, Page a pán McMahon vystavia Codyho s kamarátmi ultimátnemu testu. Toto je cesta k najlegendárnejšiemu miestu svetového surfovania. Je to cintorín surfistov. Zdolávajú tie najnebezpečnejšie vlny. Zosurfovať to nestačí, musíš to prežiť. Je to moja príležitosť, ako sa dostať z pingu a niečo zmeniť. Berú si ich pod svoju ochranu, Ak sa vyváľate tu, bude z vás vedierko chrumkavého mäska. Ale nie, mňa nejedz, ja nie som jedlo. aby prekonali svoj najväčší strach Nemôžem to vidieť. Toto je moment, na ktorý sme čakali. Drž a sa! pochopili význam tímovej práce. Musíme si kryť chrbát za každých okolností. Divoké vlny 2. Jednoduchý leg press s balvanom, potom stojka na jednej ruke a ľahký leg press s balvanom. V kinách od 26. januára 2017.